to vaše, čo áno, citácia Andreja súhlas, Danka. áno. No, takže Andrej Danko by mal menej prestať flirtovať s alkoholom a možno začne mu tá jedna bunka, čo mu tam ostala, alebo respektíve to, čo mu uši drží pokope, niečo napovedať, že rok sám sa mu snažil vysvetliť, On má nejaký problém s alkoholom, je pán Huliak? môj problém. Tento človek? Tak zjavne. Hej, myslíte si, že v áno? Národnej rade nebol asi celkom košer. Máte aj vy takéto skúsenosti s tým, no lebo hovorili ste, aby ste to povedali. Dobre, čiže sa dohodneme. Ja nepoviem na záver nič a poviete to vy. Hej? Pretože ešte ste ma nenahali povedať Máte tú vetu, ale ja sa pýtam, vety. čo sa stane v najbližších dňoch. Povedzte, ste aktérom toho všetkého. Vy si ani nepamätáte, čo poviete 5 minút dozadu. Povedali ste mi, môj odkaz mám povedať. No, povedzte. Tak prosím, ale v médiá... súvislosti s koaličnou krízou. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem, pán Závodský. Nie ste ochotní akceptovať môj názor. Každú vetu mám prerušenú totižto vašim názorom, čiže ja prajem poslucháčom všetko dobré, prajem im nádherný deň. Pán Závodský vám povie moje myšlienky za mňa. Dovidenia. To určite nie. To určite nebudem skúšať. Rudolf Huliak, poslanec Národnej rady a takisto aj predseda Národnej koalície, napriek tomu, že už medzi tým odišiel zo štúdia. Tak mu ďakujeme, že bol dnes s nami. To je všetko.